Významným príspevkom k 8. výročiu prvej písomnej zmienky o Skalici je výstava žiakov základnej umeleckej školy doktora Janka Blaha v Skalici pod názvom Naša Skalica. Jej slávnostné otvorenie aj za prítomnosti primátora Skalice Ľudovíta Baráta sa uskutočnilo v koncertnej sieni františkanského kláštora. Výstava Moja Skalica, ktorou základná umelecká škola Janka Blahu v Skalici prispela k 8. výročiu prvej písomnej zmienky o Skalici, je veľmi dôstojným a veľmi takým plnohodnotným príspevkom k tomuto výročiu, pretože ukazuje vzťah pedagogického zboru a predovšetkým kým deti pod ich vedením, ako Skalicu poznajú, ako do detailov sa oboznámili s históriou. Nachádzame tu vlastne všetko, nachádzame tu pamiatky, osobnosti. Je to robené aj s humorom, ale aj s poznaním, dotiahnuté do súčasnosti a myslím si, že táto výstava si zaslúži, aby čo najdlhšie ľudí informovala o tom, že aká generácia vlastne rastie v tejto 800-ročnej Skalici. Výtvarné práce žiakov základnej umeleckej školy, ich videnie histórie, ale i súčasnosti mesta si v galérii u Františkánov budete môcť prezrieť až do 27. októbra.